odohrali veľmi dobrý zápas. Mali sme ho nejakých 50 minút pod kontrolou, ale ja si myslím, že aj potom sme dobre hrali. Bohužiaľ, dostali sme góly, aké sme dostali, to sa stáva, ale to najdôležitejšie je, že keď stratíte takýto náskok, že potom sme to zvládli v predĺžení na takú pohodu a psychiku, hej, je to super víťazstvo, možno ešte cennejšie ako za tie 3 body. Znie to čudne, ale hovorím, z 3-0 možno už sme sa videli, že ten zápas je vyhratý, hej, ale jednoducho je to šport, to sa stáva a zvíťazili sme a to je najdôležitejšie. Ja som rád, že mi to padlo, hovorím, zápasy predtým som strieľal ešte viac a myslím, že aj lepšie boli tie strely teraz. Mám pocit, že čím horšia strela, tak tým je to horšie pre toho golmana, takže padlo mi to. Trošku som pomohol k víťazstvu a som veľmi rád. Áno, minulý rok myslím, Miškolci to bolo, tam sme vyhrali po predĺžení a poviem takú otrpanú frázu, je úplne jedno, dodáte góly, proste robíme kolektívny šport. Jedine, čo sa počíta, sú víťazstva týmu, takže hovorím, vyhrali sme a s tým musíme byť spokojní.